Last of Us, to je hnus. Lesba, piča, skurvená, to je hnus, to je predsa Last of Us. Je to tak? Je to tak. <kým> Takže Last of Us, neviem, ako, neviem, mal by som to začať hrať, ako... Dávno som to nehral, naposledy, keď som to chcel začať hrať, mal som také technické problémy, asi som robil gameplay, také dávnejšie. trhal sa mi obraz, neviem prečo. Ja, ešte tu bolo asi také, že tie propagandy sme zistili dvojka. Teda to nie je dvojka, vieš. Last of Us jednotka, dajme tomu, že je možno aj dobrá hra. I keď ten pár dvojko, dvojka mi zničila pohľad na túto hru. Jo? Takže keď som ju preferoval, teraz už tak na nenávidím, ako keby. Máme tu Last of Us, jo? Je to Last of Us. Máme taký, takýto nejaký humus, hnus. V prvom rade, čo ja chcem nastaviť, ja ti poviem. Čo je toto, že list ten mod bazmek? To bude si pre takých nejakých handicapovaných, nie? Že tie, čo sú tie farboslepy, hlucho, hlucho, hluchy. No, vieš, ako slabozraky, alebo takéto veci, čo sú. No, mne sa zdá, že tu je to, že? No, toto hľadám. Framerate, alebo Screen Resolution. Lock, áno. A teraz potom, ako to... Počkaj, počkaj, počkaj. Hej. Ja však dole to je napísané, ty si kokot. Ja to chcem 30 fps, ja nemám na 60 fps, ja som proti tomu. Niekde áno, ale tu to nie výhradne, tieto hry nie. Language, toto ma zaujíma. No. Toto, to, to, to toto, toto, za zásady som nejako nemie, ne, nezvykol meniť, ale teraz urobím výnimku basket totaj mal češtinu. A to je v piči, lebo tu nie sú ani iné jazyky. I keď počkaj, low fast, lebo je text. Aký text? Ježe text menu, aha, dobre. Do, to si robíš kozy, ne? Ja som chcel nejaký, asi, Talianštino, alebo niečo, bazme. A toto je potom aký rozdiel, toto je rúština. To si robíš prdel, ne? Ani japonština nič to neobsahuje. Počkaj, počkaj, počkaj. Hm? A nie je tak bolo, že... Jo, počkaj, ty si to možno pletie s týmto tom. Je to dosť pravdepodobné, že Last of Us takéto niečo nemalo. No tak to je dobrý hnus, lebo to je Last of Us. Fuj. Ale Uncharted viem, že malo viac jazykov, že? Audio? Volume? Out? Volume? Volume? Volume dám doprava úplne, chat, určite. O, oh, toto ma zaujíma, počkaj. Uh, kontroler, áno, to je enable, to vypneme, to nechcem, to nechcem. Toto je celkom iné, dobre, pozri sa. Uh, Tieto repraky mimochodom nechápem, no čo, to je dobré. 30 je taký štandard, že? Teraz, ak, ak dobre vnímam, ak dobre som to pochopil, keď toto nastavím tak, ako to nastavím, tak získam vlastne možnosť, počúvať ako zorné, teda nastavujem to zorné pole zorné pole e, zvukov jo 50, neviem, ja si myslím, že 40 je taká tudovka není to také drsné, ale tudovka, 40 je po, v poriadku dobre volume, volume, to je všetko doprava to je v poriadku a language display, display to som nastavoval je to tam nastavené, ukáž Áno. hike kvality, toto. A, to nemusím nič takto. Počkaj. A potom s tými zvládnymi čo robím, povedzme. Ja však áno, dobre. Ja, lebo nie, toto bolo z PS3, ne? asi, asi, asi áno. Game. Game. Aký ináš mimochodom medzi týmito rozdielmi, čo sa týka akože takéto obťažnosti? Viem, že tieto obťažnosti sú tak nastavené, je, že toto sú asi tie pomocné veci, že? Game hits, teda akože tie typy. Hard, easy. Je tu, od easy tu je niečo ešte viac? Čo je toto? Počkaj. Lock, lock on aiming. Aha. Ježe, toto sa tu dá robiť. Ja som ináč takéto niečo nepozeral. A toto sú, mne sa zdieš, že toto ne. Nie, to sú stary, strategy. Toto neviem, čo je gore. Škoda, že tu je nenapísané, čo to konkrétne obsahuje všetko. Subtitles, nepotrebujem, keďže tam nie je žiadne iné, ako som ja chcel. Easy, dáme normal, to je klasika. Ehm, nič, download, nič. Facio, nič. Lev Behind. No však to je, to je vlastne príbeh ee, Zeli. A tam je ešte nejaká kočka, čo sa stretnú. To je v tom nákupnom cetre. Ale A potom tu je základný Last of story. New game. Basket, fakt toto chceš hrať, ty si kokot? 5 sa mi do toho nechce. Prečo tu nie je inak... Ja, nebo, ja sa dá to tak pamätám, že tu by to malo byť roz, ro, rozpísané, lebo už som taký rozmaznaný z, z iných hier, že konkrétne je tam napísané, čo to obsahuje, že normál hard survival. Lebo tu nie je napísané, že to je napríklad permanentná smrť. To je tam easy alebo normál bazmek. Ako, ja neviem. Ja, aký je rozdiel medzi easy a normálom? Konkrétne, ako, že teraz viac ľudí alebo silnejšie slabší sú. A dáme normál, však. Ja som to nenastavoval nikdy. New game data. Len sa z toho neposer. <kým> Dobre. Takže máme tu Last of Us. Neviem, prečo toto idem hrať, keď vôbec na to nemám náladu. Pôvodne som chcel hrať Call of Duty druhú svetovú vojnu, i keď aj na to nemám náladu, basnek. Ale, no nevadí. Takže Last of Us. Ja som hral Last of Us Part 2. Mne sa tá hra vôbec nepáči. Ja som si ju vtedy uh, zakúpil. Jednak bola dobrá cena, veľmi. Ináč táto kočka je veľmi sympatická mne, Os viac ako Eli dokonca. Ako, že má, má, ne, má nejakú takú zvláštnu charizmu a tam ten kokaj na banku ešte lepšie vypadá. No a tu je ten pedofil. Ináč vlastne tu ešte Joe bol taký korektný. Tu sa mi ešte tak Joe ako tak páči. Uh, to je celkom také ináč korektné. <laughs> Čo sa týka pár dvojky, dobre, poďme späť pár dvojky. Takže bola dobrá cena a ja som si to hlavne kúpil kvôli tomu, že som chcel vidieť tú techniku, technickú stránku hry. Story ma nezaujímalo, nakoľko tam tlačili veľmi, veľmi propagandu. A tak, ja nemám na... Pozri sa. Takto. Tepláky, netepláky. Ja som toto neriešil do tej doby, dokiaľ to nezačali tak silno tlačiť, že to je také vynútené. Nená, vnútené tepláky nie sú dobré. Uh, pár dvojka obsahuje viac týchto uh, propagand. Sú tam, sú, tam takí, pozrieme, sú tam také tepláky, že teplé tepláky, farebné tepláky, hnedé, hnedé tepláky, potom také veľmi teplé tepláky, ale k tomu je, sú tam ešte tepláky značky Lechheim. Áno, je tam taká lokalita, kde sú také tepláky. Tože To, značí to, že to je vlastne fú taká propaganda. Tuto, tuto, neviem na čo išli. Tuto išli možno na story a tuto ešte to je ako tak kvalitné, ale vieš, to bolo začias PS3. Toto je vlastne PS3 verzia. Trošku vylepšená. Z technického hľadiska PlayStation 4 uh, uh, edícia, to znamená pár dvojka, ja to nepokladám, že by to bol Last of Us 2. Podľa mňa to nie, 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 to nemá ako z technického, áno, je to vyspelejšie. Ale zo story Veľmi slabé, story. Není tam... Ja som sa nedokázal za tých niekoľko hodín, to chválim, že to je veľmi dlhé, niekoľko hodín som sa nedokázal absolútne naviazať na, na, na žiadnu postavu, na nikoho. To, že jo, vás zabili, nepokladám za nejaký mínus, lebo ten ten Joe je taký hnusný, že vidíš, že to je ako keby falošný, Joe. Tam Ellie. To je to, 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 to je... to je odpor na kurva. Tá tiež mohla skapať. A tá tá Frňáková, Frňáková, čo má naštekano v bode, takisto mala skapať. Jediný, kto nemal skapať, je napríklad táto kočka. Skôr, že by som si s tu zahral hociakú inú hru, lebo je sympatická. Sympatická postava. Na tvár vypadá také, také korekné, trošku ako UFO, ale dá sa to. Vieš, ako UFO porno do nadkotona. Takže máme tu topánky, dve čárové, to sú nejaké IIDI. Plakáty a mimo konu to teraz akože žasnem na PS3, keď bol takéto sklo. Jo? a potom stále si spomínam na to, keď som išiel chudákom, tým Franklinom, alebo kto to bol, Mafii trojke. Ide na hajzel, tam také sklo a také skomolené, ako keby si mal nejaký pokrivenú na, Hrozne. Hrozné. Takže máme tu televízor, máme tu samé no, dokumenty. Neviem, mi sa toto to, to, nechce ísť, kurva, prečo si toto nanúciem? Ale no, som toto kurajsky vypnul. No, nevadí, vyskúšame to. Naštartujem to, uvidím. Vieš, dám tomuto šancu, aby ma to netrápilo. A uvidíme, uvidíme či vlastne ma to nejako bude baviť. Ako, čo, čo, vieš, či ma to zase chytí. A keď nie, tak potom samozrejme to, to sa na to. Alebo potom neskôr si tu nejako zahrám zase. Po, celkové prostredie, story, hudba, zbranie, charaktery, to je všetko v poriadku. A páči sa mi to puto, že vlastne táto kočka zomre. To je Joe a vlastne dcera. Zomre, áno, je tam také emo, emo, emočné, áno. Joe príde o dceru, stretne sa zeli a potom tam vlastne to bude ako keby zase Joe str tú, tú, tú svoju stradenú dceru získal naspäť. a Ellie vlastne má ako keby ten Joe bol jej nejaký veľký brat alebo skôr že by som povedal jej fotér je, je, je to tam jednoducho cítiť proste ten e, Počkaj, chceš mi povedať že keď mám vypnuté subtitles bonus, prosím čekej, bonus bonus áno Hm? kto toto tu je odkedy, keď si? To si robíš kozy, ne? Toto tu je odkedy? To zase, zase to isté ako v Call of Duty, alebo kedy vidíte, som to nenašiel. Že som o tom nevedel. Render mod. Dobre, toto má taký účate taký typické. Ale skin? Pásmek, tu si... To si robíš kozi, ne? Tax? Hm? Jezuš Kristus, čo som tu ja našiel? Ale ten bonus tu potom update om pridali, ne? Hm, neviem. Dobre, daj mi option, chcem pozrieť ten Subtitles. Ne, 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 ne games. Áno, zapnem, chcem niečo vidieť. Takže keď zapnem Subtitles, potom si viem prečítať noviny ako s titulkami. Bez toho mi to neponúkne, že? A nie. A nie tak bolo, že keď vlastne sa pozrieš na tie noviny, tak teoreticky by sa ti malo zapnúť akože titulky? No, bá, toto som chcel. Dobre, to som sa na, tak chcel pozrieť. Dobre, čo tu máme? Taký full tape je tu posranú. Takže hovorím, story tu je všetko v poriadku, hudba, ovládanie, všetko také. by som do tohto nejako nešpáral. Do tohto absolútne nejako nevidím, že by to trebalo nejako riešiť. Ale ten pár dva to je, to je sama humusen, Akože, hovorím, dlžka hry, pekné. Pozrie, pozrie na toto. Budeme sa tak pozrieť, aby sme vedeli pirifierne videnie. Televízor vidíme, ale cez okno vidíme. Pozri, už to niekto odpáli. Asta oh, kurva, videl si to kámo, vole, aký je grill. Co je, že sa to tam stalo, bazmek? Ja sa pozriem do zrcadla, to som ja? Keď si volnú tak ty pacifik si ty. kde si? Stany fotr. Ve, táto vlastne kočka sa nedožila toho, že vlastne jej fotor zomre, že? Na, kurecky sa nedožila. Mimochodom, náhodou, táto fotografia, ktorá tam je, tá sa objaví v dvojke, že? A tento prístroj sa tam, tam neobjavil, lebo Joe sa na to vystral už ďalej cvičiť. Tam, tam už, to, to už mal nejaké kilá z dovolenky, tam nabral chlapec. Tu už tam sežral asi takých 10 hot popri tom. Televíze. Takže ja hovorím, ten pár dva sračka. Pár dva sračka a jednotka ako tak dobrá. Ale s odstupom času to je problém, že už na toto hru sa tak pozerám, že keď poznám toho skurveného autora, ktorý ten Fasparas toto robil, no mi nablití aj z jednotky s nami zdá. A to môže byť potom do, taký problém. Hele, no fízli, fízli, fízli! Vidíš si ich? Chlupaty! Zasraní policisti. Mhm, uh mhm. -huh, uh -huh. uh -huh. Nechce sa mi to hrať. No ja vidím dopredu, čo tu bude. Ako čo sa týka celú hru. Ne. Ne. Po... Na ten Fasparas to dojebal. Ten to robil dvojku a tú propagandu dojebal. môj pohľad na tú jednotku to dojebalo. A to je veľké škoda. To je škoda. Takže asi z tejto hry neviem. No dobre, urobím to takto, že ja to nevymažem. Ja to nevymažem. Ešte. Možno teraz na to nemám náladu. Ale... vysieram sa teraz na to, jo? Pázme, čo robíš? Teraz sa na toto úplne vysedem. Zatvorím to. Takže nejdem to teraz hrať. Absolutne ma to nejako nezaujíma. Ne, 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 Historica hi, aktualizácie, ako je na tom? Mohli mm. no, tam dať aj dátomy, kedy to bolo dané, že? Hát. Pár verzií. Ináč, Mulťák nebol špatný. Problém Mulťáku bolo, že kurva sa to pomaly napájalo. Také popožené kurva. Dobre, tak počúvaj takto. Teraz tento Last of Us nepôjdem hrať, jo? Lebo jednoducho nemám na to náladu. Nejako. Hlavne kvôli tomu Fasparastovi, ktorý tam robil tú propagandu v pár dvojke. Hovorím, technického hľadiska pár 2 je, zaraďujem veľmi blízko k Red Dead Redemption, čo je ako techni technika, alebo technológia, ten engine, jo? Ale samotná hra, samotné story, veľmi zlé. Charaktery odporné, veľmi zlé. A No, to ovládanie, možno mne sa zdá, že to je také vylepšené z jednotky, alebo také isté, akože tam není problém. Takže len story je zlé, charaktery sú zlé. A neviem sa na nikoho naviazať. Joe vás obili, a teraz čo? Poserajú sa? Sú tam fanavné tepláky, nosaté tepláky, sú tam potom propagandy s tu, sú, sú super teplákami teplými, potom sú tam propagandy značky tepláky, značky L'Chaim. Chápeš, Bazmek, na, na to, že na pozajte je piatok, tam je šabes tak potom, vieš ako no. No sranda to, teraz nejdem toto hrať, neviem to. Ja si asi pôjdem zahrať ten Call of Duty. Alebo neviem, Nie, niečo, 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 neviem, neviem, neviem. Ne, neviem, ne, ale buď som tak už z týchto hier, ale vidíš, túto sračku som si zahral, Bazmek. Tak z týchto hier, ale ani toto sa mi nechce teraz hrať, neviem, Bazmek, no. Tak som zhnusený, ak som z toho Naughty Dogu už, taký grcký mám z toho. Fúj. Tak vieš, to sú tie propagandy. Propagandy viac škodí, ako majú úžitku. Not. Vieš, to teda je také, dostaneš dotáciu, aby si urobil niečo pre menšiu skupinu. A poviem príklad, dostal si teda 100 tisíc dolárov, aby si urobil nejaké námokové video, jedno, 20 minútové, pre nejakú menšinovú skupinu ľudí. To video si pozrie, tak 20 ľudí. A to bolo 100 tisíc dolárov. Rozumiem, čo je tu problém. Že, pečoviny. píčoviny. A pritom netreba, netreba. Lebo dá sa to robiť kultúrne, ale tak na nasilu kurvesky, Pozri sa, poviem príklad. Nemám rád, to je príklad. Nemám rád pečenú kačku. A prečo mi to furt strká do ksichtu niekto a presvieča ma, že to bude dobre. Bazmek, už som to raz ochutnal, nechutí mi to tak jakže tisíckrát mi povedia, že to je kurva dobré a bude to dobré a lepšie? Ne, takto, takto sa to kurva výradne nemá čo robiť, jo? Takže môj názor na túto hru je... Toľko to. A možno už aj na celé nautiduk. Neviem, lezu mi aj tie postavy na nervy, všetko. Buď som tak vyhraty, alebo že ja viem, tie prop propagandy sú také pojebané. Poviem takto príklad. V jeden taký, na záver taký dobrý príklad, aby to niekto pochopil. Ja to pochopím. Predstav si, že niekto je doma a dáva si svoje vajca na taký sklenený stôl a proste s tým utiera ten stôl. Vadí ti to. On je doma. Vadí ti to, že to robí. Nie, že? A teraz si predstav, že toto isté bude robiť a on príde do, do tvojho baráku a príde do toho baráku a pre teba vo vlastnom tvojom dome to bude robiť. Vtedy ti to bude vadiť. No samozrejme, že áno. A tu, to, toto to, to je tá propaganda. Poj. Viac škody ako užitku. A to je problém. Teplé tepláky. To je problém. A Farebné tepláky. To je problém. A hnedé tepláky. A to je problém. Neskutečné. Ja, ja. Dobre, to je všetko, ne? pošleme to do piče, lebo tu potom sa len znervozním a potom zase budeme rýsť potrubie z radiátora. Že? Aj!